Ľudia, čaute. Ak sa máte, no to je jedno. Ak sa máte, možno to nie je jedno. Tento koberec si pamätám. Ten som videl dade. Počkaj, v Ikei. Áno, ja som hral tej 1800 Ikeu. Neviem, či som teraz točil na YouTube kanál, ale viem, že ja to hrám aj. Ja to netočím, ale teraz točím túto hru, ktorú som random našiel, keď som hľadal. Neviem, čo to je. Máme tu žele. Vôbec neviem, čo to je. Vôbec neviem, naozaj. Beheba. Ja to môžem žrať. Nemôžem žrať to žele, ja som zožral. Joj, prečo tam je pes? Neviem, prečo tam je pes. To čo je? Ja neviem, čo tam chcú robiť. Ani neviem, prečo je tu pes a neviem, prečo sa tu ťahajú. Čo je? Kúpeľňa. Kúpeľňa tu je, wow. Kafetéria. No dobre, takže tam je jedlo a také. Šmíkačky, môžeme sa šmíknúť. Poď. Yes, jupi. Ja to točím, yes, áno. Áno. Dobre. Hojdačky, dobre. Neviem, odveci tá hra, že sú to hojdačky. Má byť asi daycare. Hej, to je daycare, keď ja som to zapínal, tak tam bolo dačo napísané daycare. Tak ja neviem. To je daycare. Slniečko, logové slnko, neviem. No, hej, logové slnko. Oblaky, dobré. To sú dvere. Open door. Open door. Jak to mám otvoriť? Jak? Raz to je otvorené, raz nie. Night time. To má byť taký horor. Mám tedio a mám toto. Pero. Nie, to je ceruska. A to je taký divný medveď. It's night time. Keď je to tak pekne napísané, že it's the night time. Čo tu stane, čo už to vidím. Tak poďme spať. Že ja viem túto farbu. Ja neviem, čo tu je. Tu bol ten koberec. Neviem, ja budem v noci sa prechádzať, ale asi to nie je dobrý nápad. Sme tu už asi tak vyliezajú, tak už to nejdem počítať. Cook jelly. To je jelly, takže toto. Môžeme si zobrať toto. Per day. No zajtra. Nie zajtra vrávite. Toto keď prejde noc, to bude nikdy. Tak prečo sú tu tie jelly? Toto želatíny, keď neviem žrať. Ani neviem toto. Neviem ani čo chcú. Tu je cook jelly. Mixer. Mix jelly. Dispense jelly. Dobre, je to taký daycare, toto. Ten obrázok vyzeral zajímavo, to je jediné zajímavé. Ak sa tam mám dostať? Ide to? Nejde to? To som si nevšimol. Klavír. Počkaj, mám hlas? Nemám. Ja som si musel pridať hlas, aha.
Dobre, vy to nepočujete, lebo toto... A oni majú medveďa. Prečo ja mám takého postihnutého? Oni majú pekného, prečo ja mám... Sunday, yes! Dobre. Yes, Joey, mňam, mňam. Mňam, mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam. Zožral som ho. Tak rýchlo. Poďme sa kúpať, jupi! Čo? To buchlo! Dobre, no dosť. Dosť, dobre. Čauk. Za Robuxy, Aj to dokonca, dobre. Všetko, dobre. Čo? Jaj, to je survival. Vero. Dobre. Šmekťame sa. Prečo neviem? Viem. Ja celý čas viem. Jupi! Spadol som. Poďme sa hojdať. Houpa. No to je jedno, poďme sa hojdať. Dobre, nič. Poďme sa Poďme toto robiť. To je najlepšie. Ja mám teraz veľa vecí iných. Napríklad Xbox, kde hrám Fortnite. Len ho nenatáčam. Prečo? Lebo... Preto. Už ideme rýchlo. No, trochu zmenšuj. Čauk. Board. Môžem kresliť? Prečo nemôžem kresliť? A prečo tu búchajú? Ja sa môžem nafarbiť. Fakt! Ja som teraz bielý. Prečo? Ja chcem... Nie! Áno! Yes! Splnil sa mi môj sen, ale už ma pustí! Pustí ma! Pustí ma! Nie! Pustí ma! Nie! Pustí ma! Pustí ma! Pustí ma! Ja chcem ujsť. Neviem, asi ujdem teraz. Prečo ja nechcem? Ja nechcem! Prečo ma týrate? Ahoj. Yes! Ale prečo? Prečo mám to? Prečo mám ten chvost? Prečo? Ja nechcem. Ja nechcem. Nie, ja nejdem. Ja nejdem. Ja nejdem. Nejdem. Čau. Nie, nejdem. Ja tam nejdem, vravím. Ja tam Ja to idem. Pomoc! Ja tady idem. A kde? Nie! Prečo som unicorn? Dáme reset, ja nechcem byť unicorn. Ja neviem dať reset, pomoc. Ideme unicorn, asi. Môžem si dať inú farbu.
Asi ničo. Ja chcem otvoriť tie dvere. Prečo tam neviem ísť? Ja chcem, aby ma takto ťahal. Taký, čo tam môže ísť. Pomoc. Asi tam neviem ísť ja. Ja skáčem! Juhu! Aspoň dačo. No dobre, to by stačilo. A dobre, majte sa dobre. Čus, čus, čus.